Sú to približne 3 roky a 3 mesiace, čo ste začali navštevovať našu školu. Vtedy sa vám skončil život detský a začínal život tínedžerský. Čas letí rýchlo. A už je to iba nejakých 6 mesiacov, čo sa vám opäť zmení situácia, skončí sa život tínedžerský a začína život dospelácky. Albert Einstein vraj raz povedal, že život je ako jazda na bicykli. Aby sme nestratili rovnováhu a nespadli, je potrebné ísť dopredu. Nie ste už deti a viete, že možno niekedy prídu aj pády. Veľmi ma teší, že napriek tomu, že ste 31 úplne rozdielných individualít, jedinečných osobností, že ste dokázali počas svojej tour de obchodná ísť spoločne ako jeden pelotón. Ako ste už ale počas štúdia určite zistili, aby ste dosiahli svoj cieľ, šlapať do pedálov musíte sami. Stále mám v živej pamäti deň, keď ma pani riaditeľka priviedla do triedy 1. D. Chvíľu to trvalo, kým sme si na seba zvykli a vzájomne sa spoznali. Ale Valentínka, ktorú som od vás dostala so znením hoci sme spolu len krátko, ale je to na dobrej ceste, bola pre mňa povzbudením, že ste ma zobrali na tú vašu cestu stredoškolským životom. Chcem vám poďakovať za to, že ako vaša triedna učiteľka som mohla byť na každej pedagogickej porade pyšná pri čítaní vašich študijných výsledkov. Hrdá na to, aký ste úžasný kolektív pri organizovaní imatrikulácií prvákov a spokojná, že s vami mi žiadne problémy nehrozia.